Rozmýšľali ste, prečo sa aj predseda parlamentu Peter Pellegrini nezúčastnil poklone na pamiatku Gustáva Husáka pri Husákovom hrobe, tak ako to urobili predseda vlády Fico a predseda SNS Danko? Vysvetlenie je veľmi jednoduché. Peter Pellegrini je favoritom budúcich prezidentských volieb a vie, že by mu to mohlo uškodiť, pretože účasť na takejto akcii je kontroverzná záležitosť. Totiž my vieme oceniť niektoré zásluhy Gustáva Husáka, napríklad účasť v Slovenskom národnom povstaní alebo federalizácia Československa. Ale Gustáv Husák, to je najmä jeho celoživotná línia podpory komunistickej idei, ktorá bola úplne utopická a nerealizovateľná. A je tu jeho významná účasť na nastolení komunistickej moci v druhej polovici 40. rokov. Komunizmus, to boli aj nevinné obete, na ktoré nemôžeme zabudnúť. Stovky popravených, tisíce nevinne väznených, mnohí z nich vo väzení zomreli. Nesmieme na ne zabudnúť. To znamená, že